dobrý. My sme z Bratislavy a robíme z denníka, sme robili takú reportáž o tom, ako sa volí. No ako normálne. No a volili ste? No, aj v prvom, aj v druhom kole? No a? Aj s pani manželkou? Áno, to sa patrí. A môžeme sa vás na to opýtať? Môžete. A v prvom kole ste koho volili? No koho si? Pána Mikloška? No presne. Áno, a v druhom no, hej, potom? Prvom, hej. A v druhom? A že to sa nepraví. Ale to prezidentské voľby, to sa prezidentské voľby, to sa môže hovoriť. A v druhom ste potom koho volili? No, pani. Pani Čaputovú, áno. A nevadí vám, že je napríklad žena, alebo že je rozvedená? Nie, skore by nám povadil. Pán Ševčovič? A kvôli čomu? Čo by vám na ňom tak prekážalo? Čo by nám prekážalo, pretože je zo Smeru a Smer už nemá rádnik. A na tej Čaputovej sa vám čo pozdáva? No čo, no hovorí, že bude dobré, no už bude hádam, možná, že? Všetci sľubujú, no ale no. Každý nemá nikto čarovnú paličku, že by... Koho si volila? Poď do kamery. Povedzte nám, nepoviete? My sme z Bratislavy, z denníka SME a robíme takú reportáž o prezidentských voľbách, že ako ľudia volili na Orave. Ja som volila Mikloška. V prvom kole? V prvom kole. No a v druhom kole... Pán povie Čaputovú. Hej, neviem sa vysloviť. Hej. A tu sme sa stretli s takými názormi, ľudia hovorili, že žena nemôže byť prezidentka, no, alebo že je rozvedená, že im to vadilo. Vám to vôbec nevadilo, hej? Išla som do kostola a modlila som sa pri prvom kole, aby sa dobrý prezident. Potom som sa šla za ním modliť ten deň, aby... Tak víťaz, ja by bola dobrou prezidentkou. No, viem, že žena utiahne. Keď ste sa tak rozprávali s ľuďmi, tak vadilo niekomu tá pani Čaputová, že je rozvedená, alebo bola to vôbec téma? Nie. Aj vám, ďakujeme aj vám. Pekne. Nestretla som sa. Len oni terajšej dobe treba aj takých držať, čo sú rozvedení, lebo treba im moc pomáhať. A tá pani sa mi hneď, keď aj bola ako v takom, tak videla, že chce, aby to Slovensko bolo ako treba. Ani sa tak nerozprávame, len už si potom tak povieme, že keď sme akože podľa svedomia a vedomia, že aby bola ako kresťan katolík, alebo KDH, no ale keď nejde to, tak potom už volíme toho, kto podľa svedomia a vedomia zase, aby keď vidno na ňom, že je s takou pokorou, lebo ona sa mi videla taká až moc, taká... Keď mali s Ševčovičom taký, tak on bol taký akože tak strašne povýšený, tak aj chválil sa, aj tak čo, a ona bola taká, akože by som povedala, že taká pokora v nej bola. Neviem, čo je, či je ona katolíčka, či čo je, ale to človekovi hneď vidno, že je dobrý človek. Len by to utiahla, aby jej nohy nepodkopávali. Mladý muž tiež už bol volič? Áno. Áno. Prvo volič? Nie, už to bola. Hej? Hej. A ako ste volili v prvom kole? Normálne. Ako ste volili? Poviete nám. Ja som starý, ja som volil Paroška. A v druhom kole? Tiež, hej? V druhom kole som nebol voliť. V druhom ste už neboli? Nie. Neboli. Kvôli čomu? Lebo sme boli zaneprázdnení, boli sme už... práci. Ja som... Bola potom sa už večer nechcelo ísť. Mm-hmm. Ševčovič mal tú smolu, že ho spájali so Smerom, no. To bolo chyba jedna, ináč on je politik bez chyby, no. Keď bol nezávislý, tak ho zvolia isto. Mm-hmm. A pani Čaputová, tá na tej vám čo prekáža? Nič mi neprekáža, no to je mladá dievčina ešte, no. 45-ročná, mne sa to zdá pomalá. Už okolo na toho prezidenta by mal človek na 60 rokov, no. Že ešte jasne. Mladá, hej? Áno. Viac skúseností. No to už preci človek, keď je už po tej 50-ke je rozvážnejší. V prvom som, ja som KDH, tak som Mikloška. To je čestný človek, najčestnejší, ktorý, ale teraz som už Čaputovú, lebo ten Ševčovič? Ševčovič, Smer zastáva, to sa mi nevidí.
To Fico, to je už odpísaný človek u mňa. A ja sledujem politiku celý život, od mládenca možno, no, tak viem, ako to je, ale vždy to vyjde tak, ako to ja poviem. A Čaputová bola pre vás taká voľba, že ste nechceli Ševčoviča, alebo ste spokojní aj s tou voľbou? Ja som Čaputovú, to je vidno, že má správanie perfektné, to je, to sa nedá porovnať voči Ficovi, keď včera povedal na prezidenta, že je, tento nemá nič dokázané, však útočí na prezidenta a pritom on u Kočnera 2 roky býva pri mafiánovi, neviem čo tam robili, čo vyprávali, to si nevidí vlastne chyby. Ale tuto uráža prezidenta, ktorý ešte nemá ani nič dokázané. To... Nikološkovo, to je čestný človek, to je jeden z najlepších, keby to ľudia pochopili, ale oni potrebujú také, čo nadávajú a takých potrebujú a to sa mi nevidí strašne. Oni nie podľa toho, čo správajú, aký je a či sa dobre správa. Oni aj proti Čaputovej boli, no. Ja som bola len v druhom. Mm-hmm. A mali ste si koho vybrať? No, volila som menšie zlo. A to menšie zlo je kto? Ja som volila pána Ševčoviča. Mm-hmm. Myslela som vlastne na to, že pani Čaputová je moc liberálna pre mňa. Mm-hmm. My sme skôr tak kresťansky založení, mm-hmm. takže preto som volila teda z môjho pohľadu menšie zlo. Že tými hodnotami vám áno, nie je blízka, hej? Mm-hmm. A pán Ševčovič vám prišiel by taký viac veriaci? ani nie, ale tak akože, čo ja viem, nemala si také veľmi liberálne názory. Mm-hmm. Pôsobí konzervatívnejšie. A pán manžel, ale... vy ste volili rovnako? Tak. Mm-hmm. A tiež tých z tých dôvodov? Áno. Lebo vy ste tu taká, akože, práve preto sme tu, že ste taká konzervatívna katolická obec a vyhrala tu pani Čaputová, tak nás zaujíma vlastne, ako tu ľudia volili a prečo tak volili, takže to je ten dôvod, prečo tak volili, neviem, ale v prvom kole to bolo niečo inom. No, tam... Pán Mikloško. Tak. A tam ste boli? Tam som bol. Čiže to bol taký váš kandidát, ktorého ste proste chceli voliť, hej, a v tom druhom ste sa rozhodovali. Tak, dá sa povedať tak. Mm. A ste sklamaní teda z toho výsledku? Mne to je v podstate jedno. Tak. Nás sa skôr týka tak, že keď zvolí, akého zvolíme starostu, keď je to v našom prostredí, ale prezident tu ani nepríde, ani nám nepomôže v lepšom živote, ani nič. A keď sa tak rozprávate v dedine, ak sa teda rozprávate so susedmi alebo tak, tak mladí ľudia väčšinou volia pani Čaputovú, alebo kto volí tí voliči pani Čaputovej, keď je to také, taká konzervatívna dedina? No, viac bolo mladých. Už tí starší, čo volili, viac menej starší, hej. Volili viac menej toho Františka Mikloška a už potom, už keď nemali čo, tak potom išli na Ševčoviča. Uh-huh. Ale predsa vyhrala tá Čaputová, tak niekto ju zvoliť musel. Zvolili ju, tak. Lenže väčšinou vrajím, tí starší volili vrajím Mikloška a potom už Ševčoviča, hej. Uh-huh. Že je tu aj dosť mladých, takže sa to zrkadlilo na tom výsledku, aký tu bol. A keďže sme veriaci, tak otcino nakázal, tak sme volili tak, ako bolo treba. Uh-huh. A v druhom, keby ste mohli voliť? Hovorili ste, že ste neboli, ale keby ste mohli ísť, tak by ste si vedeli vybrať? Asi by som skúsila Čaputovú. Možno trošku zmena, keďže žena možno bude zastávať aj také názory, čo sa týka rodiny. A toto niektorým takým konzervatívnym ľuďom, lebo že vy ste katolícka oblasť, prekáža, že je rozvedená, vám to vadí alebo nevadí? Neviem, no. Akože som katolík, takže malo by mi to vadiť. Ale zase dnešná doba je taká, že človek nikdy nevie, čo očaká. Sama nemôžem povedať, že čo, či nebudem aj ja o 10 rokov rozvedená. Bo človek sa snaží, ale... Nemôžem jej to vytýkať, lebo nevieme, čo sa stalo, aké mala problémy, takže... A pána Ševčoviča by ste prečo nevolili? Neviem, nemám žiadne takéto... Nepozerali ste tie debaty? Nepozerala som, takže neviem ani aký je, ani čo. Ju som chvíľu videla a zdá sa mi sympatická, no tak iba kvôli tomu by som asi, ale... Pani Čaputová si myslím, že je nie v smere. To vám vadilo, že má podporu smeru pána Ševčoviča? Áno. Lebo toho Kupko, lebo toho je už dosť. A čo sme sa tu pýtali niektorí ľudí, ktorí volili Mikloška v prvom kole, tak do toho druhého napríklad prekážalo, že pani Čaputová je rozvedená. Toto vám nevadilo, keď je to taká
Nie. Že prevážilo to, že pán Šivčovič je kandidátka, alebo vám to proste vôbec by vám to nevadilo? Nie, sme chceli troška aj zmenu. Že keď pani Čaputová skôr tak prihliada na tie vnúk. No. Ukážu Jovi, tam zakývaj, no. A ty si koho volil? Co? Ty si koho volil? Ja som nikoho nevolil. A keby si mohol, tak by si koho vybral? By si volil Nevie? Tu, alebo u ja. On bol s ockom voličak. Je. Yeah. V sále. Kupko. A starší ľudia ani nepodporujú toho Kotlebu, že to sú väčšinou mladí? Nie. To väčšinou mládež. Mládež a hodne je tu teraz aj takých starých mládencov. Tak to všetko volí jeho. Uh-huh. A v Čaputovu volili aj starší, aj mladší, že tam už to potom nerozhodovalo, hej? Áno. Uh-huh. Už keď Kotleba prešiel, alebo neboli voliť. Uh-huh. Lebo aj voľby neboli také, ako bolo prvé kolo. Hej, tá účasť bola menšia. Menšia bola, hej. Uh-huh. A vy ste celá rodina volili Čaputovú, ako vy volíte? Takže sa o tom rozprávate a... Ešte aj dcera prišla z Brna voliť do Kultov. Pani Čaputovú. Aj v prvom, aj v druhom? Aj v prvom, aj v druhom. A kvôli čomu? Jediný kandidát, ako nie celkom, ale v podstate také menšie zlo. Prečo menšie zlo? Tak, no nemali sme tam takého vyslovne ideálneho kandidáta, takže... Uh-huh. Pána Ševčoviča ste nevolili kvôli čomu? Tam asi to prepojenie s tým smerom sa mi nepozdáva. Uh-huh. Tam, to je asi také, čo nás odradilo. Uh-huh. A prekvapilo vás, že tu vyhrala pani Čaputová, alebo ani nie? Neviem, neriešil som, ale v podstate sme radi, že skôr je to taká lepšia alternatíva. Uh-huh. Myslíme si. Tak a tým, že toto je taká katolická oblasť, pomerne silno, teda nepomerne silno, ale silno, tak rozprávajú sa tu ľudia o tom, že im prekáža, dajme tomu, že pani Čaputová je žena. Viete čo, nebavil som sa na túto tému dáko moc. Uh-huh. Čo mám v podstate v okolí ľudí, tak pani Čaputovú. Akože. A tiež podobný názor, že teda taká asi jediná možnosť rozumná. A známych akože tu z Oravy, hej? Tu v okolí, áno, áno. Uh-huh. Takže asi to bol taký jediný taký rozumný kandidát pre nás. A ja som kedysi povedala, prečo to neprídu do Hrebna, nič takto. No, a teraz nám povedz. A už si tu. Viete, ako len v Bratislave, len však oni sa tým na prvej strane, na Brna, prvom mieste tam.